Zimná ozvena. V podvečer, keď sa svetlo lámalo o zamrznuté okná a ulice sa halili do ticha, sedel Adam na starom kresle pri okne. V rukách mal šálku s čajom, ktorý už dávno vychladol, no jeho vôňa mu pripomínala detstvo, škoricu, klinčeky a mamin smiech. Za sklom sa pomaly sypal sneh. Nie ten prudký, čo bije do tváre, ale jemný, takmer hamblivý. Pokrýval koľaje, lavičky, aj zabudnutý bicykel opretý o stenu stanice. Lampy svietili bielou farbou, ako keby sa snažili zahriať samotný vzduch. Adam otvoril starý zošit, kde si kedysi zapisoval sny. Na úvodnej stránke stálo: raz budem písať o zime, ktorá nebola chladná, usmial sa. Možno práve táto bola tou pravou. V diaľke sa ozval vlak. Pomaly, ako by nechcel rušiť pokoj večera. A on vedel, že niektoré cesty sa nezačínajú odchodom, ale návratom. Pre viac podobnej tvorby nezabudni dať like a odber.